Vítaj v podcaste InMe. Verím, že si tu nájdeš presne to, čo pre seba potrebuješ. Lebo to je to jediné, o čo tu beží. Keď som bola ja tá, ktorá akože to celé viedla, že sme nemali ešte tie manažerské pozície, tak to bolo dosť chaotické. No mne to pomohlo pochopiť samu seba. Ja by som to naozaj, ja to všade odporúčam, kde chodím, že proste spravte si ten test ľudia a zistíte o sebe veľa. Presne ako hovorí, že ja som podľa mňa si pritiahla tých správnych ľudí a potom som budovala ich zručnosti. Ja seba samu vnímam, že ja som človek, ktorý mal to šťastie, že jeho hobby sa dá napísať do životopisu. Tým si, že už by sa mi nestalo, že sa zrazu obzriem, že vedia som celý rok iba robila. Ahoj Lidka. Ahoj Tinka. Vítam ťa v InMe podcaste. Som veľmi, veľmi rada, že si tu. My sme to tak plánovali už dlhšie, ale život životuje, takže sa tu stretávame až takto. Čo je toto pre teba za obdobie? Plné, dynamické, v rozkvete som. Ale ja mám pocit, že ja mám väčšinou také obdobie. Že nie som asi až taká senzitívna na počasie alebo obdobia. Ale ako ja väčšinou mám dobré obdobie, že sa vždy niečo pozitívne deje, čo ma nabíja energiou. Teraz konkrétne je to napríklad moje nadšenie pre AI, tým tak akože strašne žijem. Ale tak aj celkovo aj to, že je pekne vonku, dlhšie svetlo. Dobre sa mám. Vnímaš to. No a ja sa rovno chytím tohto, že si povedal, že ty vlastne v každom tom svojom období vieš vidieť niečo pozitívne, alebo že máš takú dynamiku, ktorá je rýchla, inovatívna, to teraz už doplňam aj za seba. A že ono to všetko vychádza z toho naozaj, aká si ja som mala teda tú česť a možnosť trošku hlbšie do teba nahliadnúť z rôznych smerov a musím povedať, že ma to vždy veľmi fascinovalo. A tak poďme trošku do toho, že kto je vlastne Lidka, lebo ja ešte predtým, než začneš ty rozprávať, doplním, že ty si nie je úplne že neznámy človek. Že ja ešte predtým, než sme sa vlastne stretli, som o tebe už vedela. A teraz dúfam, že to správne poviem, že si polyglotka. Máš teda takýto akože veľmi zaujímavý vlastne prívlastok, alebo povolanie, alebo vlastne, že ako sa ty na to pozeráš, na to slovo. Dobre, dala som už 3 otázky a ešte som sa nedostala ku koncu, to bude dobrý rozhovor. Ale že máš za sebou toho veľmi veľa, robíš zaujímavé veci, máš veľmi zaujímavý životopis, zaujímavé skúsenosti a že poďme teda do toho, že okrem toho, čo si ľudia môžu prečítať, ma zaujíma, že kto je Lidka a poďme aj do tej Lidky polyglotky trošku, že takto na úvod. Dobre. No rozmýšľam, kde začnem, lebo nastolil si naozaj super témy. Tak možno tú polyglotku vysvetlím. Mňa tie jazyky jednoducho vždy bavili ako hobby. Ja seba samu vnímam, že ja som človek, ktorý mal to šťastie, že jeho hobby sa dá napísať do životopisu. A veľa ľudí to hovorí, že to je ako keby niečím iné. Ale ja si myslím, že niekoho iného baví napríklad počítačové hry a on možno strávil s počítačovými hrami rovnaké množstvo času ako ja s mojimi jazykmi, ale tak on to do životopisu nenapíše. Hej. Takže mňa ľudia vedia tým jedným slovom označiť, ale nikto si nepovie, že ja som profesionálny hráč Counter-Strike alebo niečo. Hej, že to sú také, akože dobre, to je tvoje hobby, ale čo vieš robiť. Takže ja to beriem, že jednoducho toto ma bavilo. Bolo mi to dané, že ma to bavilo a som rada, že som to zužitkovala a viem to šíriť ďalej, lebo vlastne moje povolanie som si vymyslela sama, jazyková mentorka a vlastne učím ľudí, ako sa sami naučia cudzí jazyk. Takže za toto som veľmi rada a tam som využila svoje talenty, ako ty už vieš, aby som to pretavila do niečoho, čo viem naozaj aktívne použiť a ľuďom pomôcť. No a kto som ja, alebo že čo je za tým, čo sa mi v živote zatiaľ stalo, tak ja si myslím, že ja mám hlavne v hlave strašne veľa nápadov, ale zároveň mám to šťastie, že ich viem aj realizovať. Teraz už aj vďaka tebe, vďaka našim konzultáciám viem, že to je aj vďaka tomu talentu Gallupovému, ktorý sa volá Activator a ešte aj Achiever. Takže dokážem tie veci nielen nad nimi premýšľať a mať nápady, ale dávať ich do praxe. A myslím si, že to je asi tá podstata, ktorá ma tak nejak ženie vpred. Je to pre teba tak prirodzené, že nad tým ani nemusíš rozmýšľať, že mať stále vlastne ten vysoký level tej energie, alebo aj tebe príde niekedy moment, kedy už sa chceš na to, že úplne vykašľať a je to skôr to vedomé rozhodnutie? Záleží to asi od nejakej životnej okolnosti alebo fázy. Ja už podnikám v podstate 10 rokov a poviem úprimne, že za tých 10 rokov boli nejaké ups and downs, ako sa hovorí. A boli obdobia, kedy ma to už veľmi nebavilo, ale skôr to bolo o tom, že ma nebavili tie konkrétne činnosti, ktoré som si na seba nejako našila a presvedčila som sa o tom, že to je jediná cesta, ktorou by som mala ísť a ktorú treba robiť.
Ale ako náhle príde niečo nové, nejaká nová vlna nadšenia, ako napríklad tá umelá inteligencia, tak mňa to zase strhne, stiahne naspäť a znova mám tu chuť aktívne tvoriť. Ja si popravde myslím, že takéto niečo budem vždy mať, len sa bude možno trošku meniť práve tá konkrétna forma toho, že v čom sa realizujem, alebo aké nástroje na to využívam, alebo pre akú skupinu ľudí niečo tvorím, ale myslím si osobne, že takéto niečo budem mať v sebe asi vždy. Nikdy som nemala také obdobie, že nič sa mi nechce, alebo že neviem, čo robiť, alebo asi veľmi nie. Ako sa pozeráš práve na to, že je veľmi veľa vecí, ktoré chcem robiť, veľmi veľa vecí ma fascinuje, všetko sa mi páči, včera už bolo neskoro a teraz, že ako ty sa pozeráš na to, čo si vyberieš, čomu dávaš tú pozornosť, čomu dávaš tú prioritu a možno by to niekto zaradil do nejakého akože life, work, balance, neviem čo sú koncepty, na ktoré ja úplne neverím, hej, že skôr sa zamýšľam nad tým, že ako ten život ide a ako každý ten deň ide a že ako ty sa v tom návale tých všetkých informácií snažíš korčulovať, že máš na to nejaké techniky, že všetkým teraz tým akčňákom, vieš, že možno trošku poradiť, nepriamo. Myslím si, že čo je tu dôležité pre takých ľudí, ako sme my, a napokon ty asi aj tiež rozumieš, o čom sa bavíme. Myslím si, že je dôležité mať ujasnené svoje hodnoty životné a v nejakých časoch, napríklad či už raz ročne, raz polročne, štvrťročne, sa trošku zamyslieť nad tým, hej, že kde som v živote, kam sa chcem dostať a či robím na tom, čo chcem a či venujem toľko času jednotlivým svojim oblastiam života, ako by som chcela. A toto je niečo, čo sú naozaj techniky, to som sa aj naučila, veľmi ma v tom inšpirovala napríklad knižka 7 návykov úspešných ľudí od Coveyho. A tam som si to tak nejako dala dokopy, že keď sa nechám iba tak unášať tým, že čo ma zrovna baví, tak ja by som asi robila od rána do večera. Ale keď sa potom zamyslím nad tým, naozaj si nechám ten čas. Hlavne na konci roka, keď si napríklad plánujem zase nejaké väčšie obdobie. Už potom počas roka sa mi to až tak nedarí, hej, sa k tomu dostať, ale na konci roka väčšinou, hej. A tam si to tak ako nakreslím, že no tak ako som na tom vo vzťahu s mojím partnerom, s manželom alebo s kamarátmi, mám dosť času na nich a koľko času mám na rodinu, aj na takú širšiu rodinu. Čo je niečo, čo by som sa chcela ešte naučiť úplne mimo práce, hej, akým človekom sa chcem stáť a chcem im byť za 5-10 rokov a vtedy mi to tam úplne vyskočí. A zase sa tak ako keby resetnem, že aha, no tak nemôžem jednoducho robiť tak veľa, potrebujem sa venovať aj iným oblastiam. A teraz mám taký pekný príklad, ja mám 2-ročnú dcerku a tá mi prirodzene vytvorila teraz veľkú potrebu času venovať mimo práce. Hej? Lebo ona chodí teraz do jasličiek a keď príde z jasličiek, tak ja to mám jednoducho delené, že kým je v jasličkách, tak môžem robiť alebo zadeliť si ten čas pre seba, ako chcem, ale po obede už je ten čas určený pre ňu. Ale veľmi výnimočne si ten čas vezmem na niečo iné. Takže povedala by som, že teraz, keď som vlastne mamička pracujúca, tak mám ešte lepší work-life balance a vlastne robím menej. Nemôžem si pustiť väčší počet tých hodín, ja ich nemám kde nazbierať. Hej? Musela by som ich ukradnúť zo spánku alebo teda z toho času s ňou a to nechcem. Takže ja keď si vlastne takto zlimitujem ten čas, že na prácu mám takýto obnos hodín, tak jednoducho už potom musím to do toho zmestiť. A to mi potom pomáha rozhodovať sa, že aha, tak tento projekt nemôžem začať, lebo nemám ho kde. Hej? Nemám ho kde zmestiť. Musela by som niečo iné pustiť. Takže, ale toto sú veci, čo som sa učila veľmi akože cieľene. Nebolo mi to nikdy prirodzené. Veľa som tomu venovala. GTD, Getting Things Done, to som si úplne naštudovala a opakovane som si tú knihu čítala. A mám aj v tíme takú osobu, ktorá je na to úplne fantastická. Veronika, moja pravá ruka v biznise. A ona ma to tak do veľkej miery naučila vlastne takto sa pozerať a možno viacej zhora na svoje životné priority. A stále je to ale vedomé, že alebo už by si to dala do takého prirodzenejšieho bodu? Už neviem úplne povedať, že či som si to tak naučila, alebo mi je to prirodzené. Myslím si, že plánovanie celkovo mi nie je prirodzené. Hej? V tom stále tápem a vlastne stále mám aj opakovane pocit, že nezvládam ten svoj akože časový manažment. Hej. Napokon aj s tebou som to riešila už neviem koľkýkrát, že jednoducho mám bordel v tom svojom systéme, že teraz o tom možno hovorím, že to je všetko také upratané, ale ono to je v skutočnosti vnútri všetko také dosť chaotické a hlavne tam pribúda strašne veľa nových vecí. Ja mám vo svojej appke Todoist, používam na také akože zapisovanie si taskov. Ja tam mám teraz asi 65 nových nápadov, ktoré som ešte nestihla ani len zatriediť, že toto ideme robiť, toto je nápad na ďalší polrok, toto niekomu oddelegujem. Ani na to nemám čas sa akože na to pozrieť a tie nápady stále chodia. Hej? Takže ja už som si tak nejako takto.
aby som to rozdielala, že myslím si, že tie vysoké priority už mám akože naozaj ustálené. Myslím si, že už by sa mi nestalo, že sa zrazu obzriem, že vedia som celý rok iba robila. Alebo že som úplne zanedbala kamarátov, alebo nevenovala sa dcerke, alebo niečo podobné. Myslím si, že to už by sa mi nestalo. Ale na tej nižšej rovine, tak tam to je akože dosť veľký chaos. A myslím si, že vždy bude. Keď sa ja na to tak talentovo pozerám, tak samozrejme vidím v tom všetky tie veci, ktoré sme aj my spolu riešili, ale že čo mne príde zaujímavé, a zaujíma ma tvoj názor, že ako sa na to pozeráš, že čítame rôzne knihy, čítame rôzne články, čítame kadečo, počúvame a veľakrát je to tam tak zaramcované, že keď chceš byť úspešný podnikateľ, rob toto, hej? Mm-hmm. Keď chceš byť úspešný v tomto, musíš následovať týchto 5 krokov. A že ja viem, že každý ten podnikateľ, s ktorým pracujem, alebo podnikateľka je prosto iný. Akože môžu mať niečo, môžeme sa možno zhodnúť na jednej, 2 veciach, ktoré sa tak medzi nimi ako prelínajú, ktoré sa tak opakujú, ale potom je to úplne, že škála rôznorodosti. A teraz, keď nás počúva niekto, kto cíti možno ten chaos, to, že neviem ustrážiť si svoje nápady, mám ich tam 60, neviem ich exekuovať, že možno, že tomu človeku behá v hlave, že ja by som v živote nevedel niečo vybudovať. A ja viem, aká je to žiaľ až hlúposť si to myslieť, ale rozumiem plne tomu, že prečo si to človek myslí, že poďme trošku ešte na začiatok toho, že je to 10 rokov, že čo ty si myslela, že boli tam tie pochybnosti, či to vieš vôbec vybudovať, keď si tak kreatívna, tak aktívna, tak proste vizionárska a že možno ti chýbajú tie klasické, štandardné, exekutívne, plánovacie talenty. No, chýbajú mi, to teraz už viem, lebo však ty poznáš moje talenty, tých exekutívnych v tej desinke veľa nie je, ale ja som to vtedy nevedela, keď som začínala podnikať. Ja som mala 26 rokov a nemala som to vtedy tak nejako uchopené, že viem, čo to všetko obnáša a čo chcem presne vybudovať, ako to bude vyzerať. Ja som išla trošku živelnejšie do toho, že jednoducho tuto cítim strašnú chuť, energiu, baví ma to, chcem to robiť a uvidíme, ako chcem to narastať, že som mala tú ambíciu. Ale nemala som úplne jasnú predstavu, lebo ja som vlastne ani nemala žiadne vzory podnikateľov vo svojom okolí. Ja keď som začala podnikať, nikto v rodine, ani z mojich kamarátov, ja som vlastne vtedy naozaj išla úplne do neznáma. Takže ja by som sa toho nebala. Akože ak nás počúva niekto, kto si toto myslí, tak hlavne, ak takíto ľudia veľakrát majú learnera, hej, medzi tými prvými 5 alebo 10, tento podľa mňa zvládne. Akože ja som to brala, že však čo neviem, to sa naučím. A boli také situácie na začiatku, keď som vlastne začínala tú firmu a už som mala nejaký prvý kurz, ktorý som išla predávať a povedal som si, že na svoje narodeniny musím tú stránku publikovať. A jednoducho, že musí to byť na moje narodeniny aj keby čo. A teraz o 12. o 11. večer už som to chcela spustiť a hovorím si, že ja nemám žiadne obchodné podmienky. Vieš, že čo s tým? No tak som rýchlo išla, skopírovala som niečo z nejakej inej stránky. A že uvidíme, hej, alebo som sa pustila do napájania platobnej brány sama, akože na svojej stránke, čo dneska, keď sa na to pozriem akože s nadhľadom, takže že to bolo celkom akože dosť divuhodné, no, a že ja vôbec som nebola taký technický človek, ale jednoducho som zrejme však sa naučím, hej, že myslím si, že ten learner mi tam akože dal takú nejakú slobodu v tom, že však čo neviem, to si zistím. A potom ma to vlastne o to viacej baví, vieš, lebo ten learner žije aj z toho, že sa to vôbec učí a už si tak akože zapisuješ mentálne, že toto som nevedela, toto som sa naučila a je to taký príjemný pocit. No. Áno. Ty si na to vlastne išla tak, jak tebe bolo prirodzené. Čiže veľmi pekne si povedala, že ani som sa nezamýšľala, že by som to robila inak, lebo vlastne my sa pozeráme na to iba cez tú našu vlastnú optiku, hej, že ako ja sa vlastne pozriem na to, že a možno, že dnešná doba je v tom náročná, že nám dáva do hlavy tie iné pohľady, vieš, že veľmi veľa toho, ako by sme mali veci robiť a potom si to tak prenesieme na seba, hej, že keď zostaneme v tej pravde k sebe v zmysle, že ja viem, ako to ja najlepšie viem urobiť, ty to budeš robiť inak, ja to môžem robiť inak a toto je to moje, tak máme oveľa väčšiu šancu, že to bude úspešné v čase. Určite. Ty si mala po ceste nejaké pochybnosti? Že nastávali ako také tie, vieš, že nedám to... Dokonca až také, že ja som to skoro ani nespustila. Paradoxne to bol fakt, že ja som to spustila na toho 2. apríla, teda na moje narodeniny a potom vlastne som niečo dala na Facebook, svoj súkromný. Dala som tam video, kde hovorím vo svojich, vtedy som asi 7 jazykov mala, tak som tam niečo dala. A to video bolo hrozne spontánne, nepripravené. Ja som si naozaj nepremyslela, že by som si nejak skontrolovala tie vety alebo čo. A vo francúzštine som urobila nejakú chybičku.
A teraz prvý komentár, čo tam prišiel, hej, že ja som zavesila na ten Facebook úplne s malou dušičkou a prvý komentár prišiel od kamoša Francúza, že kto ti písal skript vo francúzštine alebo také niečo, hej, a vypichol tú chybu. A ja som sa úplne zrútila doma. Proste ja som tak plakala, mne to bolo strašne ľúto, že idem von s kožou na trh, hej, že hrám sa tu teda na to, že som tá polyglotka, ktorá vás to naučí a všetky jazyky vie, ale samozrejme, že človek má pochybnosti vnútri, hej. A ja viem o sebe, že ja tie jazyky neviem dokonalo a teraz už to aj otvorene hovorím, hej, že ja robím tiež chyby, nemám dokonalú gramatiku, ale proste mne ide o to, aby som vedela tie jazyky použiť v praxi, aby som vedela sa rozprávať. Ale vtedy som to sebavedomie ešte nemala a hovorím si, bože, mňa tu už teraz všetci budú obviňovať z hen také chybičky, tí mi potom povedia, že ani si sa nemala nikde ukazovať, však ty tie jazyky nevieš, hej. A tak mi to prišlo dosť tak veľmi ľúto, že fakt som to skoro stopla na základe tohto. Ale nejak som si vtedy povedala, že musím to skúsiť, že jednoducho prvý takýto hejt, alebo nejaký, nebol ani hejt, to bolo nejaké podpichnutie a on to ani nemyslel zle, hej, že to bol taký komentár. Tak som to nejako proste v sebe spracovala a teraz som strašne rada, že som to nepustila. Ale viem si predstaviť, že kopec ľudí vlastne ani nejde do nejakej akcie, nespustí ten projekt, lebo vlastne majú v sebe kopec týchto pochybností. No, podľa mňa to máme všetci. Verím, že áno. Myslím si, že keby sme to nemali, tak by tam asi bola zase nejaká, akože poviem, že nejaká odchýlka od normálu. Čo dnes robíš, že keď ti náhodou príde taká myšlienka, nie som si istá, neviem, či to zvládneme už aj vlastne s týmom alebo podobne, že čo ti pomôže vrátiť sa tak k sebe, do tej svojej sily a zatočiť s tým, aby to nedefinovalo to, ako sa ďalej rozhoduješ? Rozmýšľam tak z minulosti nedávnej, že čo kedy sme také zažili. No, pochybnosti sú tam naozaj vždy. Hej? A my naposledy, keď sme napríklad predstavovali jeden až taký nový veľký kurz, hej, ja som spomínala to zapojenie AI, tak my sme vytvorili vlastne takú jazykovú mentorku, ktorá radí ľuďom, ako sa učiť jazyky. Ako sa volá? Almi. A je to skrátka, že AI a Lidia Machová. Hej, takže Almi. A to bol taký projekt, že v júni sme na tom začali intenzívne robiť a už v septembri sme ho spúšťali. A za tie 3 mesiace sme na tom celý tým robili neskutočne intenzívne. Ale teda neboli sme si ešte 100% istí všetkými detailami, že nemáme to také vychytané, hej. A vtedy mi neskutočne pomohlo, keď sme to dali otestovať. Mali sme vtedy asi 40 testerov z našej databázy a tí dali úplne že brutálne reakcie. A ja som vtedy pochopila, že ja sa veľakrát pozerám napríklad na takýto kurz, ktorý tvorím, tými svojimi očami. Ja vidím všetky tie malé nedokonalosti, ktoré tam ešte treba niekedy urobiť. To maximizer vo mne, hej, si akože všetky si ich takto sčituje a drží ich pred sebou v mentálnom obraze. A potom vlastne mi pomáha to, že ukážem to vlastne tým ľuďom, pre ktorých je to určené a oni tam vôbec nevidia tieto drobnosti, alebo im tam nechýbajú, alebo si povedia, že toto by bolo možno fajn, ale je tam super hodnota preto, hej? Že veľmi, veľmi vlastne tá mentorka pomáhala a to ma tak utvrdilo v tom, že je to správna cesta, je to dobre a my tie detaily budeme vychytávať. Hej? Toto som sa tiež naučila v tom podnikaní, trošku potlačiť ten perfekcionizmus, že jednoducho nemôžem ísť von s nejakým novým produktom alebo s web stránkou alebo s webinárom len vtedy, keď je dokonalý. Lebo to by som ešte teraz na všetkom robila. Takže takto by som spovedala, že pripomenutie si toho, že prečo to robím a nejaká forma dôkazu, že to hlavné je naplnené, že to funguje. Keby od tých testerov prišla napríklad negatívna spätná väzba, tak to nespustím. Normálne to akože po tých 3 mesiacoch vypnem a poviem si, nič, musíme na tom robiť oveľa ďalej, ale teda tie reakcie boli extrémne pozitívne. Čiže aj z časti tá externá validácia alebo nejaké také ohodnotenie, uznanie zvonka je pre teba dôležité. Je, ale tu je to hlavne z toho dôvodu, že to bol naozaj produkt určený pre tých ľudí. Ja som sa naučila 9 jazykov, ja sa teraz neučím nejaký nový jazyk. Ja do veľkej miery chápem tých ľudí, ktorí sa učia prvý jazyk, majú nejakú proste frustráciu z toho. Viem o nich naozaj veľa, o ich pocitoch, pracujem s nimi 10 rokov, ale neprežívam si to. Hej? Takže ja to potrebujem počuť od tej cieľovej skupiny, že ako to oni vnímajú, čo je pre nich tá pridaná hodnota, čo ich naozaj potešilo. Napríklad také, že tá mentorka ich naozaj pochváli, že keď niečo urobia, tak ich úplne pochváli, že teda Tinka, že ty si to zvládla, ty si ten podcast vypočula, ty si mu rozumela, no to je aké super. A si vezmi, že pred mesiacom si s tým mala problém a si sa bála niečo povedať, hej. A tí ľudia boli z toho úplne nadšení, že toto je aké super, hej, že mám osobnú mentorku, ktorá ma proste pochválila, hej.
A ja by som si povedala, že no ale v tej pochvale tam boli 4 zložky a 3 urobila dobre a jednu neurobila úplne dobre. Hej, ja už by som mala proste celý zoznam vecí, čo by mohla urobiť lepšie. A tí ľudia mi dali najavo, že wow, tu ma niekto chváli za tie postupy v tom učení. Hej, takže... Ale vieš čo, je to úplne perfektné, lebo my sme teraz spustili tiež v našej vzdelávacej platforme InMe Academy a Adele. A Adele je presne taká akože sprievodkyňa, hej, našou InMe Academy. A ja som s ňou teda komunikovala, však jasné, testuješ a tak ďalej. A ja ti poviem, že ja som bola, akože že ja som jej tam písala, že ako môžem čo najlepšie používať svoje talenty v podnikaní, bla bla bla. A teraz ona mi tam písala, pozri sa, aký máš krásny tento a tento. A ja normálne, že vieš, ja akože, potrebujeme to počuť všetci. Potrebujeme, vieš, ale ja v prvom rade, že veď s tým pracujem, veď ja už aj viem odpoveď. Veď ja ju iba skúšam, že proste, a ja tam normálne takto načepířená. Áno, áno. Taká pavica, ktorá som ináč zistila teraz nedávno, že pavica nemá ten krásny chvost. Iba pav? A iba pav. Tak, to je nefér, pretože v prírode káčeri sú všetci farební, kačky, hnedé. To je veľmi nefér, takže už sa nemôžem čepíriť ako pavica, teda to tak ako páv. Ako páv iba. Ale ako musím povedať, že normálne, že ten efekt toho, ale teraz prečo myslíš, že to je? Myslíš si, že je to preto, že si to my ako ľudia dávame menej? Že žijeme takú dobu, že sa vlastne menej navzájom validujeme, chválime? Rozmýšľam, ja teraz začínam skúmať celkom také veci, akože o detstve a čo má na čo vplyv, že možno, že si to nesieme všetci aj z toho detstva. Neviem, či sa chválime menej, ale asi je to pre ľudí také prirodzené, že jednoducho chceš to počuť aj od tých iných ľudí, že niečo, čo robíš, je dobré, že to prináša hodnotu, že to aj tí iní ľudia vnímajú ako niečo cenné. Keby som, neviem, možno by to bolo iné, keby som ja mala prácu, v ktorej tvorím niečo, čo sa iba mne musí páčiť, ja neviem, umenie alebo niečo podobné. Tam si viem predstaviť, že ten človek si povie, že a ja nepotrebujem to externé ohodnotenie, tento obraz som nakreslila a jednoducho som s ním spokojný a pre mňa to vyjadruje to, čo to má. Ale v podnikaní, vieš, no ja tvorím produkty pre ľudí, aby im pomohli. A keby som dostávala spätnú väzbu, že sorry, ale toto mi vôbec nepomáha, vysvetlila si to tak, že tomu nerozumiem, tak si neviem predstaviť, že by som si ja povedala, že viete čo, mňa nezaujíma váš názor, ja viem, že som to urobila dobre a ja som na seba hrdá. Že mne sa to tam bije s tým podnikaním. V podnikaní máš jednoducho riešiť problémy iných ľudí a prinášať hodnotu a keď dostávaš spätnú väzbu, že si to neurobila, tak asi niečo nekomunikuješ dobre. Možno ty to máš v hlave, jasné, asi ten odborník, ale nevieš to odprezentovať tou formou. Takže ja to beriem ako takú zdravú súčasť vôbec podnikania. Perfektné. Ty si spomenula toho maximizera. My sa tuto vieme pekne naladiť, lebo máme obidve. A ako vždy spomínam to, že s tými talentmi je to taká hra, hej, že na jednu stranu, keď využívame ich plný potenciál, tak vedia byť krásne, vieme sa z nich radovať, máme ich, úplne sme na tej vysokej energii, alebo majú tie tiene a keď ich nevieme ovládať, tak nás veľakrát tie tiene spláchnú a vlastne celú tú našu energiu dajú dole. Maximizer toto jednoznačne má. Veľakrát, keď sa tam objaví pri našich klientoch, tak vlastne riešime, že vidím tú ťažobu, ktorú on vie priniesť. Pre tých, čo neviete, tak je to taký maximalizujúci talent, čo znamená, že vlastne všetko potrebujem robiť na minimálne 100%, idem do veľkého detailu, potrebujem rastovú krivku, keď sa nedieje, tak ma to extrémne ťaží a frustruje a z toho vychádza vysoké očakávanie, silné nároky na seba, na druhých, ale to je tá tienista, tá dobrá je, že vlastne vďaka nemu robíš ten rast, hej? Že jednoducho vďaka nemu rastieš, rastie tým, rastie produkt a ťahá ťa to strašne vpred. Keď sa aj ty pozrieš na tie svoje talenty a celkovo na tú svoju osobnosť, tak kde vnímaš, že máš tie akoby najslabšie miesta v svojej vlastnej sile, hej? Že kde sa Lidka vie stať svojim vlastným nepriateľom. Svojou vlastnou obeťou. Áno. No, vieš čo, je to ten maximizer podľa mňa. Ja sa smejem, lebo zrovna teraz, jak som išla sem taxikom, tak som si ešte nadávala. Nadávala som na svojho maximizera. Lebo teraz chystám také podklady vlastne pre nový kurz, ktorý chystáme pre začiatočníkov a tie podklady majú kopec screenshotov, ktoré som chystala. A už som ich mala všetky pripravené a potom som si všimla, že ja mám vlastne svoj browser Chrome v angličtine. A že vlastne, keď to tým ľuďom ukazujem, oni sa učia angličtinu ako prvý jazyk, že možno ich to zmetie, hej. Tak som rýchlo oddelegovala kolegyni, že prosím ťa, priprav mi tieto screenshoty a nejako sme sa tam nevedeli pochopiť, takže vieš čo, ja to spravím.
A teraz som sa tak zamotala, asi 15 minút som to riešila, že jak si prehodím svoj browser do slovenčiny. Teraz sa mi to v Google Docu nepodarilo. Celý systém, Mac som si prehodila, reštartla som si systém, stratila som nejakú prácu. 15 minút som s tým zabila a počuj, to je taká blbosť, že to si reálne nikto nevšimne, lebo ja som tam na tom screenshote ukazovala niečo úplne iné a že tam v pozadí niekde je file namiesto súbor, akože koho to zaujíma, vieš? Že to je taká úplná blbosť. A ja som normálne, že 15 minút zabila takouto kravinou. Bola som z toho vyčerpaná, vieš, ako keď pracuješ na niečom kreatívne a teraz sa zamotáš v nejakých technických vec a nejde ti to. A ideš, píšeš si s chatom GPT, že ako to mám spraviť, on ťa naviguje. Nespravíš to dobre. Hrozné niečo. Energeticky ma to strašne dalo dole, ale ja pritom viem, že ja keby som to nezmenila. Ja to mám stále v hlave, vieš, že my už pošleme tie návody tým ľuďom a ja stále tam budem mať takú jednu čiernu bodku, že tie screenshoty sme mohli urobiť v slovenčine. Vieš, že ja normálne viem, že mňa to nepustí neriešiť to. A to ma niekedy strašne hnevá. Chcela by som to nemať. Chcela by som to normálne, že škrtnúť a nemať tam tú čiernu bodku a povedať si, akože byť tak viac nad vecou. Vieš, že toto je to dôležité, robme toto, nerieš týchto 15 ďalších vecí. A ja neviem, ako to spraviť, vieš. Že stále ťa to tak ťaží, nemáš na to nejaký taký, že... Nemám. Že ako to Chcela by pustiť. som, ale nemám. Akože uvedomujem si, že je to aj naozaj dobrá vec, hej, že presne ako hovoríš, že ťahá ťa to vpred, dosahuješ veľké veci. 100% je akože fajn, ale my chceme 150, hej. Myslím si, že v tomto je možno trošku náročnejšie pre ľudí s nami pracovať, lebo jednoducho, keď ja napríklad dávam feedback, a to už môj tým o mne vie, ja to zase aj úprimne komunikujem, že akože mrzí ma to, že to tak je, ale že vždy im tam ešte tých pár vecí akože upravím, hej. Ale zase myslím si, že im to viem vykompenzovať niečím iným, hej, že napríklad aj veľmi veľa chválim zase za dobré veci, že ten maximizer, neviem, či to je teda tento talent konkrétne, ale že všimnem si naozaj také úplné detaily a poviem, že tak toto v tejto vete si napísala úplne super, hej, že dám si tú robotu, napíšem to napríklad kolegyni na Slacku. Takže je to taká, dvojsečná zbraň, by som povedala. Aj super, ale aj mi niekedy leze na nervy. Aká je tvoja tá tolerancia voči iným ľuďom a ich práci? Že toto je presne jedna z tých vecí, ale celkovo ten tvoj profil je naladený na úspech, hej? Čiže makáme, robíme maximum, robíme čo najlepšie, chceme byť lepší, najlepší, hej? Inovujme, aktivujme, učme sa. A teraz, že ja viem, že tvoj tím vyzerá tak, že nie každý je tam akoby aktivátor, inovátor, že máš tam veľa ľudí, ktorí sú, povedzme, aj tí naozaj, že zodpovední, čo makajú, čo to proste majú trošku inak nastavené, že ako ty rozmýšľaš nad skladbou toho tímu a bolo pre teba náročné začať alebo robiť aj s ľuďmi, ktorí to majú možno, že úplne inak, že môžu ti prísť pomaly, príliš analyticky, vidia skôr tie negatívne, hej, že ono je to vlastne úplne akoby odvratená strana teba, alebo tá opačná, že ako toto teraz z pohľadu možno toho manažerského, vieš? Vieš čo, povedal by som tak, že ja si myslím, že v zdravom týme sa to má navzájom doplňať a nikdy som nemala tie očakávania, že mal byť každý v týme byť ako ja. Ono by to asi ani nefungovalo, že? Keď sme tam všetci vymýšľali nápady. Neviem si to predstaviť, hej, to by nebolo veľmi dobré. Poviem ti úprimne, že nemala som s týmto nejaký problém. Ja mám pocit, že mám úplne úžasný tím. A mám, že úžasní sú všetci. A nikdy som nemala taký problém, že by sme v tíme mali niekoho, akože s kým mám extrémne veľký problém, že by mi liezlo na nervy, alebo nedokážem s ním pracovať, to vôbec. Len rozmýšľam, že či to je o mojich talentoch, alebo skôr aj o takom hodnotovom nastavení, lebo my to napríklad máme, ja to mám v sebe veľmi ako osoba a preniesla som to aj do tej firmy, a je to vlastne jedna z hodnôt v našej firme, že máme, že človek v centre diania. Mne veľmi ide o to, aby som robila s ľuďmi, s ktorými mi je dobre, aby všetkým bolo dobre. Ja sa to ľudí proste veľakrát pýtam, či sú spokojní. My pravidelne robíme také vyhodnocovacie porady a zistujeme naozaj, či ich to baví, hej, či sa v tom nestratili celom, či nerobia niečo, čo by ani nechceli robiť. A to je za mňa, ja to tak vnímam, že to sú moje hodnoty, vieš? A neviem, že či sa to dá nejako cez tie talenty vysvetliť, že či by si to v mojom profile našla, možno individualization, nie? Že vieš ako keby, že kto je na čo dobrý a vieš mu dať tú robotu, lebo zase z tej tvojej hodnoty vyplýva, že chceš, aby bol spokojný. Na to mi veľmi záleží a preto mne nerobí problém akože ľudí prehodiť. Máme pár ľudí vo firme, čo začali na jednej pozícii a robili 4 ďalšie, lebo jednoducho sme zisťovali, čo im najviac sedí a v čom boli dobrí, to sme im dali. Takže... Myslím si, že toto je najväčší efekt u teba práve toho maximizera, vieš, lebo maximizer vidí
aj potenciál v tých ľuďoch, ktorí vedia maximalizovať ten rast. Čiže akoby on vníma ten potenciál, chce pracovať s tým najlepším potenciálom a tým pádom ty vidíš, že keď máš človeka na zlej pozícii, tak nikdy nemôže spraviť taký výsledok, ako ty potrebuješ pre tých 150%. Čiže on má takú zaujímavú akoby ľudskú zložku videnia toho dobrého potenciálu a vtedy on zapne aj pri rozvoji ľudí. Čiže ty keď akoby vidíš, že ten človek má potenciál na to, aby bol naozaj že topka, tak s ním budeš pracovať, budeš sa mu venovať. Presne. A tam akože sa to potom láme, že vlastne v prípade, že neuvidíš, že ten potenciál tam je, tak pravdepodobne s takým človekom dlhodobo nebudeš chcieť spolupracovať. Tiež tak maximizer, no to by som nepovedala. Paradoxne, to je má zaujímavé. túto sa na ňo až tak nehnevám, vidíš? Tak je dobre, že ho tak mám. nakoniec budeš odchádzať ešte s tým, že vlastne nie je to vôbec zle mať toho maximizera. Hej. Ale páči sa mi, ako hovoríš, že nemala si vlastne v priebehu, či nemáš, ja si to tak parafrázujem, že nemáš akoby negatívnu skúsenosť so stávaním tímu, hej? Alebo s manažovaním. Čo je celkom ako... Ale musím podotknúť, že ja nemanažujem akože osobne. Ja na to podľa mňa nie som dobrý. Tam som presne chcela dojsť, že vlastne, ako to vidím zvonka je, že ty si pritiahla tých správnych ľudí na tú myšlienku, na to, že ty si taká, aká si, že máš naozaj tú obrovskú silnú ovplyvňovaciu charizmu v tom najlepšom slova zmysle, lebo tie ovplyvňovacie talenty, ako im hovoríme, sa niekedy premieňajú na tú manipuláciu, hej, lebo to slovo ovplyvňovacie znie trošku... V angličtine je to influencing, čo podľa mňa nie je, vieš, že influencing je také inšpiratívne, nie? A ovplyvňovacie je vyslovene také až... Idem ťa vplyvňovať. Tá, hej, presne. To je pravda. Ale že ty si tých ľudí k sebe pritiahla, ty si vlastne im ukázala tú hodnotu, tú myšlienku, kam idú a teraz to presne manažuje niekto iný. Že skús mi povedať toto, lebo mám teraz aj napríklad jedného zakladateľa a teraz je presne v tom, že jeho najväčšia hodnota je inde ako CEO, ale je to tiež nejaká fáza niečo tak pustiť, vieš? No, že je to veľký krok. No, je to obrovský krok, že skús toto tak nejak možno povedať. Vieš čo, no, presne ako hovoríš, že ja som podľa mňa si pritiahla tých správnych ľudí a potom som budovala ich zručnosti, aby dokázali rozvíjať v čom sú dobrí. Hej, ja spomínala som tu Veroniku, tak ona je taký pekný príklad toho. Ona začala pre mňa pracovať úplne mladúčka, bola prváčka na vysokej škole, ale videla som tam ten obrovský potenciál pre manažovanie ľudí, takže som ju v tom naozaj na maximum podporila, či už kurzami, alebo som jej dala ten priestor pracovať s ľuďmi, alebo sme sa veľa o tom bavili. A keď som videla, že naozaj ona tam akože dozrela do tej pozície, že to viem prenechať, tak som veľmi ochotne to pustila v zmysle, že sme sa dohodli, že tak ja budem my to nazývame, že vizionár a integrátor. Je to podľa metodológie EOS, neviem, že či to poznáš, alebo možno poslucháči. A my sme to vlastne úplne cieľene adaptovali do našej firmy. Že ja som ten vizionár, ja sa pozerám tam za roh, že kam ideme a kam smerujeme, sledujem si, kam sa hýbe trh, celé vlastne budujem nejaké strategické vzťahy, vzdelávam sa o tom podnikaní celkovo a riešim produkt a hlavne také veľké nápady v tom. A to už, že tá realizácia toho, že ako to ideme robiť v tom týme, aké projekty si zvolíme na dané obdobie, kto je za čo zodpovedný, či to on dodržal, to napríklad to by som nikdy nevedela robiť, hej, že tých ľudí naháňať, že či dodržali nejaké termíny, to je pre mňa úplná smrť. A Veronika to robí úplne prirodzene, hej, takže som to všetko posúvala jej a no musela som jej nechať tú kontrolu, hej, že keď ona povie, vieš čo, Lidka, nemôžeme si dovoliť toľkoto nových projektov a priorit, ešte raz sa na to pozri a vyber iba 3, hej, a ja som samozrejme ten aktivátor, plná hlava nápadov, chcela všetko, hej. A nám to konečne prinieslo taký systém a pokoj do tej firmy. A videli sme to veľmi, vlastne tí ľudia, ktorí boli s nami aj v tých začiatkoch a potom pokračovali, tak všetci si veľmi pochvalovali ten rozdiel, pretože keď som bola ja, tá, ktorá akože to celé viedla, že sme nemali ešte tie manažerské pozície, tak to bolo dosť chaotické, lebo ja som si proste zmyslela, že počujte, takýto nový kurz urobíme a spravíme naň webinár a kampaň a bude pozajtra, hej. A teraz všetci, že OK, a my sme makali, hej, do noci, ale nedomysleli sme kopec detailov a pustili sme iné projekty, ktoré sme mali rozrobené. A to bola hrozná škoda, lebo tých nedokončených rozrobených projektov zrazu bolo na konci roka dosť veľa. Lebo mňa každý mesiac napadne, hej, nejaký nový smer. Tade to ideme, poďte všetci, hej. A jednoducho, keď to nemá ten systém a tie nejaké dlhšie časovo rámcované priority, tak akože to je strašný chaos v tej firme. A to si ja teraz uvedomím, že to som tam vnášala. Takže keď sme potom vyskúšali ten EOS systém a teda Veronika rozhodovala, že aké
priority áno, aké nie, tak to zrazu bolo aj pre mňa také oddychnutie, že aha, tak nemusíme prerábať tú web stránku teraz. Áno, je to dôležité, ale nemáme na to priestor, lebo teraz ideme robiť túto veľkú kampaň, necháme si to na ďalší štvrťrok napríklad. Hej? Takže už aj toto mi vlastne veľmi pomohlo, že dobre, nemusím to držať v hlave v tom svojom mentálnom to-do liste, že čo všetko by sme mali robiť a nerobíme a hento by sme mali zlepšiť a tam by sme mali niečo vytvoriť. A takže vlastne ja to strašne vítam, ale nikdy by som s tým nevedela prísť ja. Hej? To sú vlastne talenty tých ľudí, ktorí sú dobrí manažéri. To ja nemám. Ako je ale náročné, ty si to založila, ty máš tú víziu, to je tvoje babetko a teraz ty ho zoberieš a vlastne značnú mieru tej kontroly odovzdáš niekomu druhému, že aká to je práca s egom, práca so strachom, práca s dôverou, ako keďže to je podľa mňa obrovský krok, ukazuje to tiež na nejakú zrelosť tvojej osoby, ale ja to vidím, že koľko tých zakladateľov, majiteľov nevedia odísť a vedia potom škodiť tej vlastnej firme, samozrejme. Áno. A to je podľa mňa presne to, že asi to ide k egu alebo k nejakej možno zrelosti, ako hovoríš, že ja keď som si uvedomila, že ten tým, akože aj chcel so mnou robiť, aj ich to bavilo, aj to bolo vzrušujúce, ale vlastne sú z toho nejako unavení, vyčerpaní. A táto druhá verzia im prináša všetkým trochu pokoj do života, nejakú predvídateľnosť. Vedia, že na tento štvrtok máme tieto projekty, tak ja, keďže plánujem dovolenku, tak som si ich dala menej. Hej, že každý si vedel tak trošku už plánovať ten pracovný čas. Tak to vlastne všetci to uvítali a hovorím, že aj ja osobne, vieš, že mne to prinieslo tiež nejakú ľahkosť do života, takže áno, určite to bola nejaká práca na mne, že púšťam trochu tú kontrolu, ale v konečnom dôsledku, keď má človek správnych manažérov vo firme, tak my všetci ťaháme za jeden povraz. Takže nepovedala by som, že je to teraz tak, že ja dávam Veronike úplnú slobodu rozhodnúť sa, že čo budeme tento rok robiť a vôbec do toho nevidím. My sa na tých poradách radíme spolu. Ona predpripraví treba z nejaké rámce a spoločne vlastne my rozhodujeme tieto veci. Takže ja som ten človek, čo tam drží ako keby ten veľký pohľad, že počujte, my sa chceme dostať sem, chceme sa viacej zamerať na toto a potrebujeme na to využiť takéto metódy. A tu sú tie jednotlivé projekty, ktorými to urobíme. Tak ja vlastne stále držím ten dohľad, že či ideme tým akože správnym smerom. Vieš, akože ten kompas držím. A vlastne som zistila, že áno, funguje to a my sa vlastne posúvame tým smerom veľmi pekne. Že keď sa naozaj obzriem teraz za posledným rokom 2, 3, 5, vieš, tak ideme vlastne tam, kam ja som s tou firmou chcela. Takže mne to dáva slobodu. Ja to beriem ako úžasný nástroj, ktorý mi pomáha realizovať tie moje sny. A nie, že by to bolo niečo proti, čo mi uberá z tej kontroly. Veľmi sa teším s tebou, lebo je to aj o tom nájsť takého človeka, že viem si predstaviť, že niekedy to je náročné aj preto, že nie, že by som nechcela, ale pretože tam nemám toho človeka, ktorému by som to odovzdala. Áno. Čo myslíš, že je tá tvoja dnes najväčšia pridaná hodnota pre tvoju vlastnú firmu? Myslím si, že je to práve tá pozícia toho vizionára, ktorý drží ten nadhľad nad tým celým, že kam smerujeme, čo chceme dosiahnuť. A zároveň som ja vlastne ten najsilnejší človek na produkt, na vlastne spojenie môjho know-how z učenia sa 9 jazykov a takého nejakej schopnosti pretaviť to do systému, ktorý ľudia dokážu nasledovať. To by som povedala, že je taká moja unikátnosť. No a navyše som tvár tej firmy. To sa mi vlastne stáva teraz naozaj, asi povedala by som, že každý týždeň, že mňa niekto spozná na ulici, alebo v saune, alebo proste niekde, vieš, naozaj často sa mi to stáva. A vlastne je to super, hej, pre našu značku, že to tí ľudia poznajú. Takže toto sú také 3 moje hlavné role a tie si neskutočne užívam. Akože tie mám veľmi rada. No. Jež, perfektné, strašne sa teším. No dobre, poďme do toho AI. Ja som dnes začala počúvať podcast od Emmy Grede, neviem, či ju počúvaš, Aspire with Emma Grede, a mala tam nejakú typkyňu, ktorá rozprávala o tom, že ona sa tým AI zaoberá už skoro 20 rokov a že ako je pre ňu neuveriteľné to, že akým spôsobom vlastne je to pre nás intenzívne, akože až teraz vôdobné. Ale nemám to ešte dopočúvané a zaujíma ma, že ako sa na to pozeráš ty. My sme robili nedávno rozhovor, ktorý ešte neviem, či už bude vonku, lebo však tie rozhovory vždycky tak ako na striedačku, ale aj s Jarom Chrapkom, tiež sme sa bavili o tom AI. Nebudem sa ťa pýtať rovnakú otázku ako jeho, skôr sa to tak spýtam, že viem, že to už integruješ, že to je to akoby bežná súčasť tvojho života, či už súkromného alebo teda pracovného. Tak povedz, že čo bola tá cesta tvoja k tomu? Či to bolo náročné pre teba to vôbec ako začať riešiť alebo veľmi prirodzené? A ako to dnes
vidíš, ako sa na to pozerá Lidka na AI? Jo, to je veľká téma, kde začať. Zase máme kopec nápadov. My sme AI vlastne veľmi výrazne dostali do firmy na rôznych úrovniach. Na jednej strane toho produktu. My sme vlastne všetky naše kurzy zmenili a už teraz aj ukončili. A máme ten hlavný AI produkt, hej, čo je tá jazyková mentorka. Robili sme aj také výzvy, že s chatom GPT sa učiť napríklad, hej, že aby sme ukazovali ľuďom tie úžasné možnosti, lebo nich nevedia, majú ich pritom vo vrecku, vo svojej aplikácii, hej, že dostupné. Mne píše moja mama, že čau mami, že jej píše jej kamoška, že idú do Bratislavy akože so škôlkou a tak, že kam majú ísť. Hovorím, že Ježišmaria, odpoď si GPT a spýtaj sa. No, že čo? Tak som jej to, vieš, že napísala som, že som učiteľka, mám škôlku, však klasický prompt. Vyhodilo mi to tam 300 nápadov, tak to som jej to poslala. No ježiš, ďakujem. No a to ešte, keď si tam zažije tú skutočnú personalizáciu, vieš, že ten ChatGPT už o nej vie, že máme radi takéto veci, toto nám nevyhovuje, tak to sú proste v momente, hej, na mieru robené veci. To je, za mňa je to, ja používam to slovo revolúcia, ono je to také trošku, hej, sprofanované, ale podľa mňa to je neskutočná revolúcia. Ja si myslím, že AI už teraz mení neskutočným spôsobom spôsob, ako budeme pracovať, ako budeme rozmýšľať, ako budeme robiť naozaj skoro všetko. Podľa mňa je to oveľa väčšia zmena ešte ako bolo vlastne internet, hej, v tých 90. rokoch, že vtedy tiež boli ľudia, čo si povedali, že tak máš nejakú web stránku, nemáš, hej, to je jedno, hlavne, že máš kamenný obchod, no dneska nemáš šancu, hej, v podnikaní napríklad bez toho. Ale teda späť k tomu, ako sme to dostali, takže my sme to dostali do produktu a zároveň sme to dostali do firmy, vlastne my, ako fungujeme, ako pracujeme, ako tvoríme, alebo také, ja neviem, spracovanie nejakých dát, hej, dotazníkov. To sú všetko veci, ktoré za nás robí AI a pre mňa je to fascinujúce. Ja som napríklad predvčerom robila dotazník, kde sme zisťovali záujemcov o testovanie nášho nového produktu pre začiatočníkov a ozvalo sa nám 600 ľudí. A ja som z nich potrebovala vybrať 20, ktorí spĺňajú nejaké konkrétne kritéria. No keby som to mala sama čítať, tak doteraz čítam ten dotazník, lebo veľa otázok bolo otvorených a ľudia nám naozaj popisovali, že čo im nefungovalo, čo im zlyhalo v tom učení. Ja som zadala proste jeden prompt do Claude Code, to je taký môj najobľúbenejší nástroj. A zrazu proste som mala vybrať tých testerov. Takže to sú veci, ktoré mne šetria toľko času. Alebo tvorba prezentácií, kedy si som to klikala v PowerPointe. No, všetko. Ale vieš, aj keď máš v týme ľudí, ktorí môžeš oddelegovať, keď si vezmeš, ako sa napríklad taká prezentácia robí, hej? Že kedysi som si zažila, že si to klikám sama. Trvalo mi to strašne dlhé hodiny. Potom som mala, že mám niekoho v týme, kto to robí. A ja zadávam, hej? A feedbacky. Tak to je tiež vlastne strašne nešikovné, lebo ty povieš, v slajde 13 imizment to a to. V slajde 25 trošku to posuň. Daj tam iný obrázok. Hoci čo, hej? A teraz on ti to pošle, nie, takto som to nemyslela, hej? A feedbackujete si to vlastne stále dokola. A ja teraz vlastne to isté robím s Claude Codom a on mi to v momente urobí, hej? On mi celú web stránku mi proste napíše. Text mi spraví. Akože to sú naozaj neuveriteľné veci, čo mi to šetrí. Takže ja teraz beriem Claude Coda ako ďalšieho nášho pracovníka v tíme, ktorý je veľmi všestranný, veľmi užitočný. A čím viac s ním pracujem, tým lepší kontext má a jednoducho robí tie veci, že ja mu iba napíšem vlastne niekedy ten koncový výsledok, že potrebujem toto, poď mi povedať, ako to ideme urobiť a to je naozaj ako niečo neuveriteľné. A čo by si povedala na taký názor, že keby niekto prišiel a povedal, že no ale že kvôli tomu vlastne ty už nemusíš ani premýšľať a že proste všetko to za teba urobí a kam to ideme, ľudia stratia proste nejaký základný sens, proste, hej, nejaký všeobecný inteligenčný kvocient, hej. Jak sa na to ty pozeráš? Strácaš svoj inteligenčný kvocient? Myslím si, že budú takí ľudia, ktorým sa to bude stávať, ale ja osobne sa nevnímam v tomto ako ten ohrozený druh, lebo pre mňa je to stále nástroj. Ja som ten orchestrátor, ten človek za tým, čo to celé vymýšľa, celú tú myšlienku toho a dáva tam vlastne tie kritériá toho, ako to urobiť. A ten nástroj, AI, mi to iba realizuje. Do veľkej miery sa s ním viem poradiť, že čo by si navrhol, aké nápady, ale ja rozhodujem tie veci. Už som si to veľakrát overila, že najlepšia práca za mňa s AI je, že 10, 80, 10. Neviem, skade som tú myšlienku počula, nechcem citovať, lebo neviem, komu som to ukradla, nie je to moje. Ale že vlastne na začiatku dáš 10% toho, že vstupu, že chcela by som to asi tak a tak, takéto niečo, takýto obsah, aby to malo takýto účel. Necháš AI urobiť 80% a na konci si tých 10% doťukneš, dáš feedback, upravíš. Hej? A pokiaľ to ľudia využívajú, že ja 0 a AI 100, no tak jednak ti vyplynú z toho veci, ktoré nie sú veľmi kvalitné, nie sú úplne dobré.
a nikdy to nebude úplne to, čo chceš, no a zároveň strácaš tú schopnosť myslieť. Tam si viem predstaviť, že to nejaké riziko je. Podľa mňa to nie je dobrý spôsob využitia AI. Hej. Ja to mám tak, že akože sú veci, v ktorých v tom vidím, že obrovský zmysel, a potom sú veci, ktoré viem, že si chcem ešte nechávať pre seba. Neviem, či akože to tak bude navždy. Určite by to bolo efektívnejšie robiť už aj to z AI, ale ja cítim, že ešte tam je buď nejaký proces, alebo že je tam nejaká moja autenticita, moja nejaká osobnosť a myslím tým napríklad konkrétne príspevky na LinkedIn, hej? Že viem, že by mi pomohlo používať AI, vyskúšala som to, mne to nefunguje. A to môže byť aj môj maximizer, hej? Ktorý vlastne, to nie sú moje slova. Aj keď akože on má navnímaný ten môj tón, mala by mať, hej, že ona by mala rozumieť, ako ja komunikujem z tých všetkých dát, ktoré má, ale ona to nepovie a nepoužije, nedá tam proste niečo. Chápem. A som si povedala, že OK, že nie, že mňa písanie aj baví, hej, čo som si povedala, že OK, že jediné, čo dávam je, že skontrolujem moju slovenčinu, hej, keďže akože teda nie je to rodný jazyk môj, takže to tam iba dám, že pozri gramatiku, ale nechaj mi všetko ostatné rovnaké, lebo ja to chcem presne takto napísať, hej. A niekedy mi aj napíše, že toto je až gramaticky nesprávne, že otočte slova, ale ja viem, že ja ich chcem takto napísať, lebo to je ten môj jazyk, to je to moje vyjadrenie. No a podľa mňa by to tak malo byť. Taká vec, vieš, že podľa mňa je dobre si povedať, že sú môže byť pre teba nejaké no-go na teraz, hej, pri nejakom type tvorby, ale potom sú proste veci, ktoré úplne nezmyselné to nepoužívať, lebo je to naozaj, že obrovský šetrý času. Hej. Ja poznám ľudí, ktorí si povedali, že oni budú naďalej písať knihy, hej, že nenechajú si to písať tým AI, lebo to je proste tá tvorivá činnosť, pri ktorej rozmýšľajú a vedia, že je to ťažký proces, ktorý trvá dlho, ale vlastne tam sa tvoria reálne tie koncepty. Hej. Takže keď si to dáš napísať AI, tak ťa to hneď ako keby trošku zvedie, že aha, toto vlastne znie celkom dobre, môžeme, hej, ale ty by si to bola vymyslela inak. Takže ja s tým úplne súhlasím. Ja si myslím, že my by sme sa nemali báť, že AI nám zoberie prácu. Dajme jej robiť tú prácu, ktorú buď sa nám nechce robiť, alebo ju nevieme robiť, alebo trvá strašne dlho. A už šetríme si tým ten čas na tú prácu, ktorá nás baví. Ako vnímaš teraz ten podnikateľský svet? Lebo ja už začínam mať z toho taký akoby reálny pocit, že tí podnikatelia, ktorí nezavedú tú AI, tak naozaj, že akože skapú, hej? A nemyslím teraz ľudský, ale ako to ich podnikanie. A je to také podľa mňa, že treba si tak vstúpiť do toho svedomia a povedať si tak buď teraz, alebo akože môže mať fakt, že zásadný problém. Hej? A či už som väčšia firma, menšia firma, globálna firma, rôzne smery, lebo ja tiež som si nevedela predstaviť, že my budeme zavádzať do našej práce AI a dnes už vo veľkej miere tam je. A ja si myslím, že bude viac a viac a viac. A kebyže to neurobíme, tak vlastne ťažko sami pohneme. Hej. Áno, ja som o tom úplne skalopevne presvedčená, že to tak je. A myslím si, že možno práve tento rok 2026 je preto kľúčový a prelomový, lebo tie veci sa tak rýchlo menia v tej AI a posúvajú sa, že už len tieto nástroje ako Cloud Code alebo Codex, oni umožňujú úplne iné veci ako doteraz. Že doteraz to bolo, že četuješ si s nejakým chatom GPT, volá, čo ti poradí, volá, čo nie, ale to také, možno niektorí ľudia to brali, že také ako, že nice to have. Ale toto už je podľa mňa naozaj, že keď to ty nedostaneš do tej firmy, tak vlastne budeš robiť veci stále po starom. A ono to môže fungovať, môže ťa to aj baviť, ale ty vlastne nebudeš vedieť konkurovať tým iným firmám, pretože budeš potrebovať obrovský tím, ja neviem, 2 grafikov, 2 copywriterov, niečo podobné, aby si urobil niečo, čo ten tvoj konkurent urobí akože lusknutím prsta, keď má dobre pripravené prompty a kontext. Hej? A opäť môžeš si povedať, že niečo si udržíš, že to chceš robiť, lebo proste to ťa baví, podľa mňa je to úplne v poriadku, ale keď to urobíš so všetkým vo svojej firme a vlastne ani nevieš, že sa to dá urobiť rýchlejšie, lacnejšie, lepšie, ako to dodáva veľký tím, no tak potom neviem si predstaviť, že ako zostane firma konkurencieschopná. Ja si to tak premostím, lebo ty si pekne pomenovala, že ten rok 2026 bude taký dynamický v tomto pohľade a už to asi teraz vidíme, že naozaj ako to je neuveriteľné, čo sa každý deň vlastne deje. A ja si to tak premostím možno na takú viac, akoby, nazvem to, že spirituálnejšiu, ale chcem to dať len do kontextu toho seba poznania a to je, že veľa ľudí, ktorí sa venuje viac tej sfére ako seba pochopeniu a seba poznaniu, hovorí, že práve tieto roky 2026 a 2027 sú akože veľmi hlboko v takom tom, po anglicky awakening, pre nás je to predsa len také ťažké slovo, že nejaké zobudzanie sa, hej, alebo niečo, ale že ja to tiež vidím, hej, že na jednej strane vidím obrovskú dynamiku technológie, ktorú riešim na dennej báze s ľuďmi a na druhej strane vidím, že strašne veľa ľudí začína otvárať otázky a témy, ktoré predtým neotváralo, hej. A že je to vlastne
pre mňa, akože ja som tak v tom strede a teraz to tak sledujem, vieš, že čo sa vlastne okolo nás deje, že keď sa z tej AI, tej technológie, o ktorej sme sa teraz rozprávali, presuniem sem, tak čo to vlastne je pre teba dobre sa poznať, dobre si rozumieť, dávať pozor na to, ako sa mentálne, psychicky cítiš, že čo to je za téma? No, veľmi dôležitá. Ja si myslím, že posledné roky už to dosť išlo v spoločnosti do popredia, že mentálne zdravie napríklad, hej, že zase vznikajú o tom podcasty, kurzy, ľudia si to celkom začínajú všímať. Určite je to veľmi dôležité všímať si. Ja na sebe to napríklad vidím v tom, že hovoríme si všetci, že AI nám zoberie prácu a teda, že zoberie nám tie činnosti, ktoré nemusíme robiť, tak budeme pracovať menej. No ja osobne sa ti priznám, že ja pracujem teraz viac, lebo sa mi otvorili také možnosti, čo som ani nesnívala. Mala som to v tom to-do liste niekde v kolónke, že someday maybe, hej, že jedného dňa možno. A teraz večer naozaj si z toho to-do listu vezmem projekt, hodím ho do Cloud Code a ja ho proste za 45 minút mám. To je ako naozaj niečo neuveriteľné. A ani by som to nebola prinašla do toho týmu, lebo viem, že tam všetci ľudia sú zaneprázdnení s nejakými projektami. Takže o to dôležitejšie je možno teraz si strážiť ten svoj čas, hej, lebo priznám sa, že mňa to tak pohltilo, že vlastne zrazu, ja neviem, máš obed a počas toho obedu by si za normálnych okolností akože dalo počítač preč a len si zješ ten obed. Ale teraz vieš, že keď si tam necháš ten Cloud Code pustený, on bude od teba nejaké povolenia potrebovať, ty musíš klikať, že áno, hej. Tak si to nechám pri tom obede. Ja teraz pri obede klikám, že áno, pokračuj, súhlasím, áno, správaj to výborne, super. Alebo dávaš teda nejaký feedback, že čo áno, čo nie. A že vlastne si sa ubrala ešte aj o ten voľný čas, hej, toho obeda. Takže tu už si ja tak uvedomujem, že že musíme zase nejaké tie hranice nastaviť. Opäť sa vraciame k tým hodnotám, že je mi ten čas napríklad toho obeda, hej, je to pre mňa oddych, mal by byť oddych, takže toto počká. A s tým sa stretávame aj u iných podnikateľov, ktorí presne tomu prepadli, že wow, aké úžasné veci s tým viem tvoriť. Takže moja odpoveď na tú otázku je, určite to je dôležité a musíme si to pripomínať. Ja si myslím, že celkovo tá AI proste zmení tak strašne veľa vecí. To, ako pracujeme, aké máme funkcie, aké máme možnosti, v čom sa vzdelávame, čo všetko vlastne môžeme robiť, že musíme jednoducho prehodnotiť hrozne veľa vecí a s tým súvisí aj asi zase ten work-life balance a také celkové nastavenie. A určite si sa stretla s tým, že ti veľa ľudí povedalo, že ako to všetko stíhaš, ako to všetko zvládáš, proste ako je možné, že toľko veľa vecí robíš, ešte aj mamina si do toho a tak. Ja už dnes viem, alebo my vieme, že za tým stoja aj tvoje talenty, čo je pre mňa taký ako základný rámec toho porozumenia, že prečo sa správam tak, ako sa správam. Čo pre teba bola tá talentová cesta, že čo ti to dalo, ako sa ty na to pozeráš a ty máš aj tú skúsenosť samozrejme smerom k tímu a smerom k tomu osobnému tvojmu fungovaniu, tak ako by si popísala tú svoju talentovú cestu? No mne to veľmi pomohlo pochopiť samu seba. Ja by som to naozaj, ja to všade odporúčam, kde chodím, že proste spravte si ten test ľudia a zistíte o sebe veľa. Ideálne, keď si to človek vlastne dá aj niekomu vysvetliť, hej, ako si napríklad ty. Ja v tom naozaj vidím pridanú hodnotu, lebo človek zistí, že tak preto to som ja taká celý život. Napríklad ten Activator, to keď som pochopila, vlastne keď som si v 2020 robila ten test, tak mi to úplne dávalo zmysel, že preto ja som tak začala s takýmto ako odvážnym projektom, hej, že idem učiť ľudí, ako sa sami naučia jazyk. A hovorilo mi kopec ľudí, prosím ťa, kto by ti za to platil, hej, každý chce to Duolingo, ktoré ťa to naučí samé. A ja hovorím, no ale to ťa nenaučí ten jazyk, ja chcem, aby ho reálne vedeli. A že som vôbec akože vedela rozbehnúť celý taký projekt, ktorý vôbec neexistoval, že to je ten Activator. A potom neskôr v 2022 som zase spustila takú neziskovku na pomoc Ukrajincom, aby sa naučili slovenčinu, aby si našli tu nejakých kamarátov a tak ďalej. Takže to boli tiež, že tak ako keby spätne pochopíš, že že toto je to, čo ma tam ženie, alebo v čom som dobrá. A človek to tak ako vie podporiť potom, hej? Že dávaš tomu väčší priestor, lebo vieš, že to je tvoj silný talent. A na druhej strane vieš aj potom si tak odpustiť nejaké veci. A že zase keď som pochopila o sebe, že no ja nie som ten manažér, nikdy nebudem dokonale zorganizovaná, nebudem mať veci super naplánované, tak keby som nemala to poznanie tých talentov a rozprávam sa s niekým, ako je tá moja Veronika manažérka,
tak vlastne by ma to hrozne hnevalo, že ona to s takou ľahkosťou povie, že no tak to si to takto naplánujem, toto spravím, ďalší krok mám takýto, hej, Myslíš, že veľmi odlišne. Áno. A že ja som ju vždy s takým obdivom počula, že wow, že to ani neznie ťažko, no to vôbec nie je ťažké, to ja si takto spravím každý piatok a že bože, to je úplne ľahké, to musím aj ja a nedokopem sa k tomu, vieš, neviem si na to nájsť čas, lebo som dostala nejaký brilantný nápad zase v piatok ráno a robila som na ňom 3 hodiny, ale reálne potom to sú tie veci, ktoré našu firmu hýbu vpred a ona je ten človek, čo nám to uprace, vieš, takže viem si to už teraz ako keby odpustiť, že no nebudeš mať dokonale spracovaný ten svoj vlastný systém, nebudeš mať proste to-do list na nule, hej, že áno, na dneska spravené, to ja keď čítam niekde v knižkách alebo mňa ide poraziť, teda išlo, hej, keď som ešte o sebe nevedel tieto veci, že na konci dňa mám proste tie veci spravené a zostala mi hodina navyše, tak si idem, ja neviem, čítať knihu alebo čo. Mne sa to nikdy nestalo. Proste ja mám pocit, že vždy by som vedela robiť ešte o 10 hodín viac a aj tak to nikdy nestihnem. No a teraz si to tak akože odpúšťam, že no, tak toto je, ale viem vymyslieť nový projekt a viem ho zbúchať a viem proste presvedčiť iných ľudí, aby ho so mnou založili. Takže ja si myslím, že to vedie k takému väčšiemu pokoju. Že také prijatie samého seba. A potom vlastne s tým človek vie ďalej pracovať, že keď teda príde nejaká nová príležitosť, tak ja už sa ani nesnažím vtesnať do tej role, že tak ja si to tu idem všetko krásne upratať a aby to tu bolo, hej, pekne na poriadku. Ja si poviem, že aha, tak ja sa idem na to strategicky pozrieť a zamyslím sa, či vôbec to ide v súlade s našim smerovaním, alebo je to niečo úplne od veci. A no využívam to akože každý deň naozaj. Perfektné. Tá spolupráca s vami, s tebou bola proste že perfektná, úžasná. Akože celý ten váš tým je skvelý, je teda čisto ženský, čo je tiež ako úžasné. A je úžasné aj to, aké máte pekné vzťahy. Hej? Ak sa hovorí tiež, nemám to rada, vieš, že sa hovorí, že tie ženské kolektívy, že stále sú tam nejaké také tie problémy. A sa na to ľudia pýtajú, že nehašteríte sa tam a ja, že nie, preboha, prečo? To sú také vieš, tie predsudky, čo máme, čo je asi pochopiteľné, každý máme nejaké. A že veľmi som si to užila. A mňa teraz zaujíma, že kde sa vy nachádzate, hej? Že keď nás počúvajú ľudia, čo od vás môžu kúpiť, kde vás môžu nájsť, čomu sa najviac venujete, že daj nám taký update, lebo je pravda, že ste dosť zmenili teda to produktové portfólio a mňa toto celkom zaujíma, lebo tiež ste v takej sfére, ktorá chce tú inováciu. Hej? Že je vidno, že v tom treba niečo robiť, aby ste sa udržali. Tak povedz nám, že čo máš pre nás? Áno, mám kopec plánov, ktoré ešte rozmýšľam teraz, že či už môžem verejne komunikovať. Neviem, čo mi Veronika na to povie. ešte ich nemáme. Ale ty si to oficiálny deadline. Jasné. Vieš čo, no my máme túto našu Almi, tú jazykovú mentorku, ja v tom naozaj vidím brutálnu budúcnosť, lebo ona vlastne umožňuje ľuďom učiť sa úplne personalizovane a ona ťa v tom vedie. Ona je taká tvoja jazyková mentorka, ktorá ťa pozná, má s tebou históriu toho chatu a vlastne akokoľvek sa ty potrebuješ ten jazyk učiť, akýkoľvek spôsob ti sedí, tak ona si to vie pre teba napasovať. Využíva na to môj systém, moju metodológiu, hej, z tých celých 10-ročných skúseností plus teda tie moje 20 rokov učenia sa jazykov. A je to naozaj neuveriteľné, že každý sa vlastne učí ten jazyk inak, hej. Vlastne to máme teraz akože kurz pre stredne mierne pokročilých a teraz ideme čoskoro spustiť kurz pre úplných začiatočníkov, aj takých falošných začiatočníkov, takých ľudí, ktorí si hovoria, že ja sa učím ten jazyk 5 rokov, 10 rokov a stále som ten začiatočník, stále sa ako keby cítim zle, neviem sa vyjadriť, neviem slovíčka, tak teraz som na to vymyslela jednu úžasnú metódu a práve umelá inteligencia mi tam umožnila niektoré veci, o ktorých ja som vždy snívala, ale nikdy neboli možné. Hej? Že vždy, keď sa ma ľudia pýtali, ako sa učiť jazyk od začiatku, ja som im hovorila tie metódy, ktoré ja som využila, ale zároveň som si uvedomila, že ono je dosť ťažké ich dať do praxe, aj v takej akože intenzívnej miere a že vlastne málo kto tomu dá naozaj, napríklad som to dávalo, že hodinu denne. Že je to také, že z knižky si sa učíš nejaké texty naspamäť, hej? Že to bolo také, že z knižky, neviem. A teraz vďaka umelej inteligencii je možné, že ty sa vlastne učíš texty, ktoré tebe sú napasované úplne na mieru. To znamená, že keď ty sa chceš na dovolenke dohovoriť anglicky, tak si pripravíš textík, kde povieš o tom, že som tu na dovolenke s mojou 6-ročnou dcerkou a ideme do reštaurácie, objednám si tam také jedlo a presne tie frázy sa vlastne naučíš. Vieš, že to nie je teraz nejakej učebnice, kde je tam, neviem, že David si kupuje lístok na autobus. Hej, ty si životne vieš kupovať lístok na autobus, lebo už máš na to apku, hej, na čo by si sa učila takéto texty. Takže je to naozaj extrémne personalizované. Toto mňa hrozne teší, baví, lebo je to vlastne naozaj, že pre každého máme ten ideálny kurz. Vieš, ale vlastne je to jeden kurz, ktorý si každý prispôsobí. Takže ja úplne milujem, ako o tom rozprávaš, lebo ty dávaš von tú energiu proste, že kúpené.
A predala si mi to, že absolútne. Aj keď teda dobre, ja by som možno niečo pre tých pokročilých, už napríklad v tej angličtine, ale vy máte aj iné jazyky. No my máme vlastne všetky jazyky. To je taký náš unikát, že ja vždy hovorím, že učím ľudia jazyky, ktoré neovládam. To je taký môj 30-sekundový elevator pitch, vieš, ktorý vždy, čo? A keď sa nás pýtajú, koľko tých jazykov učíte? Všetky. Lebo ja učím vlastne tú metodológiu. Hej? A teraz vďaka AI už vlastne vieme mať aj toho konverzačného partnera alebo učiteľa, s ktorým sa rozprávaš, ktorý ti opravuje chyby. A teda prezradím jednu pikošku, ešte teda to nie je tá verejná, ale že robíme na takej aplikácii, s ktorou to rozprávanie bude naozaj extrémne jednoduché, extrémne príjemne a úžasné, užitočné, presne v súlade s mojou metodológiou. Robíme na tom už dosť dlho a teda čo skoro uzrie svetlo sveta pre pokročilých užívateľov, takže môžu sa aj naši klienti tešiť na úžasné veci a teda aj fanúšikom sa snažíme dávať kopec rád typov, ako využiť tú AI, aj keď si nekúpia od nás kurz, že to nie je môjim cieľom každému predať nejaké moje služby, ale môjim cieľom je, že aby každý objavil tú radosť z učenia sa jazyka. A tých možností je naozaj veľa. Aj keby si povedala, že ani euro za to nechcem dať a chcem sa učiť len bezplatnými možnosťami, tak už len samotný internet a samotná umelá inteligencia ti dáva také možnosti, že podľa mňa sa už dneska nikto nemôže vyhovoriť, že nemám na to možnosti. Mala som zlú učiteľku na strednej. Hej. Klasická. No, vlastne, nikdy som nemohla ísť do zahraničia, hej, a vlastne nemám talent na tie jazyky. No, sorry, toto neobstojí dneska, lebo ten talent naozaj nie je potrebný. A aké možnosti si mala v minulosti, to je úplne jedno, pretože ty sa dokážeš aj v dospelosti naučiť ten jazyk bez problémov. Táto vaša Almi je aj pre deti? Vieš čo, nie. A poviem ti úprimne, že zatiaľ nikdy sme pre deti produkty nemali. Možno, že teraz, keď moja dcerka bude dorastať, tak sa to zmení. Ale tam by som ja akože z AI bola trošku opatrnejšia. Viem, že teraz sú všelijaké také hračky, že plišáky, do ktorých je akože ChatGPT namontovaný. No, ale mne to príde dosť nebezpečné, lebo ty keď nemáš, pri tej AI nemáš nikdy plnú kontrolu. Hej? Tam to si nenapíše, že týchto 500 vied môže tá hračka použiť a nič iné. Hej? Ona vlastne tvorí ten text na základe toho vstupu. Ja by som sa osobne bála, akože AI takto deťom dať bez nejakej kontroly. Takže tým smerom sa zatiaľ neuberáme. No. Zaujímavé, ako o tom rozprávaš. Dáva to úplne zmysel. Naša malá zatiaľ má jedine také, že keď niečo sa spýta, ja to neviem, tak povie, že spýtaj sa, či už tým počítaš. Hej, že to je proste, akože tam je tá odpoveď. Hej. Super, hej. Ale to je zatiaľ jediné, čo nejako ako v tomto svete vníma. Takže je tam také sú s ním, s tebou. Lidka, ja by som sa s tebou vedela rozprávať, že veľmi dlho na rôzne témy, ale zaujíma ma, že rada by som túto rubriku, ktorú som vždy robila, dala tak naozaj, že do popredia. Dúfam, že na to nikdy v žiadnom diele nezabudnem, lebo by som veľmi rada potom z toho spravila, že môj vizionár už vidí také zostrihané jedno video, ktoré sa skladá z toho, že čo si moji hostia pre seba najviac prajú. Tak sa chcem opýtať, že čo si pre seba najviac praješ? Povedz mi. Ja si pre seba prajem taký životný balans, aby som vždy mala, že aj tu, možno nazvime ho ten work-life balance, hej, že tú prácu, ktorá ma naplňa, baví, v ktorej sa realizujem a využívam svoje talenty, ale aj ten priestor presne na to osobné. Aby som nikdy nezabudla na tie svoje hodnoty, na ten čas pre rodinu, pre priateľov, pre partnera, pre dieťa alebo pre deti do budúcna. A toto by som si chcela udržať a teda nikdy to nestratiť. No. Podľa mňa je to strašne dôležité, lebo to ti vlastne, z môjho pohľadu, to ti dáva takéto šťastie, hej, takú vyrovnanosť. A pokiaľ človek si nedá priestor riešiť niektorú z tých oblastí, že to ako úplne zanedbá, tak si myslím, že to potom môže neskôr dosť ľutovať. Hej? Ja som sa napríklad na sebe uvedomila veľmi aktívne, že keď som mala 30 rokov, ešte som nemala životného partnera, tak som si povedala, že no ale teraz to musí byť vysoká priorita, lebo chcem mať tú rodinu, hej, chcem mať to zázemie a nejaký stabilný vzťah. Tak ja som vtedy normálne akože maximizer, strategic, neviem čo všetko som využila, to bol projekt, proste idem si to naštudovať, čo som doteraz robila zle, hej, v tých vzťahoch. A vlastne akože takou cieľenou cestou som sa dostala k tomu, hej, že som našla svojho manžela a teda budujeme spolu ten život. A podľa mňa je to dôležité ten balans si udržať. Keď sa niekto veľmi vrhne len do jednej oblasti a stratí pohľad na tie ostatné, tak si myslím, že môže na to doplatiť. No? Veľmi pekne si to povedala. Ja mám na to vždy takú skratku, hej, že predstaviť si stoličku, ktorá má 4 nohy a každá tá noha zastupuje nejakú tvoju hodnotu, silu, oblasť, ktorú v tom živote potrebuješ, uznávaš a chceš. A predstav si, že keď jedna noha akože odíde, tak ešte to ako nejako zvládneš, ale keď už 2 nohy sú preč, tak už nemôžeš sedieť na tej stoličke. A tá pripomienka tej stoličky, tá vizualizácia mne osobne vždy pomáha k tomu, aby som si uvedomila, že
tak vráť sa späť na tú stoličku, aby si sedela rovno. Pekná metafora, hej. Takže to tak v súlade s tým, čo si povedal. Lidka, ďakujem ti najviac, že si tu dnes bola. A veľmi ti prajem, nech ti ide všetko, čo si vysníváš, čo tam vidíš. Budem to určite sledovať a ďakujem. Nech sa darí vo všetkom. A ja ďakujem za úžasný rozhovor a tiež ti prajem všetko dobré v práci a živote. Ďakujem.